Prajem vám pekný útorkový večer. Vítam vás na informačnom webinári spoločnosti SkyAward Community. Nepočuli ste ma, nevideli ste ma týždeň. Minulý týždeň vo štvrtok Jožko Ileš robil miesto mňa, nakoľko ja som musel narýchlo odcestovať. Čiže o to srdečnejšie vás dnes vítam z celého Slovenska, zo Slnečnej Moravy, ako čítam, z Turecka. No a samozrejme aj po prípade hostí z iných krajín, ktorí rozumejú slovenčine. Ja som veľmi rád, že aj počas týchto prázdninových chvíľ sa môžeme takto trošičku porozprávať, ukázať našu spoločnosť, predviesť technológiu, povedať niečo také pre nových ľudí, ktorí sa nedávno pripojili. Aký ste mali dnes deň mimochodom? Ja som mal tri pohovory. Všetky tri boli veľmi úspešné, takže myslím si, že neplete nejaké výhovorky, že prázdniny. Veľa ľudí je v podstate doma, že počúvame tie nové správy ohľadne druhej vlny koronavírusu a tak ďalej. Čiže nie veľa ľudí niekde cestuje preč na dovolenky do zahraničia. Je to potrebné využiť aj z toho hľadiska, že proste platí promotion na diskont 1.90, čo je diskont, ktorý sme mali pred dvomi rokmi. Tí starší spolupracovníci, klienti spoločnosti SkyAward Community môžu potvrdiť. A mňa čo osobitne teší, to, že sa veľmi dobre začal rozvíjať ten motivačný systém Levela. Ja vám pripravím špeciálne na štvrtok taký prehľad, okrem toho prehľadu, čo môžete pozrieť vo svojich osobných kabinetoch, ale trošku tak hĺbšie. Ja som si stiahol tie informácie ešte predtým, ako sa uzatvoril mesiac, čiže niekedy večer o 9. o 10. som to stiahoval, čiže ak tam ešte boli nejaké trošičku malé disproporcie, tak asi to už veľa nezavážilo. Veľmi zaujímavé je to, čiže na štvrtok pripravím taký špeciálny komentár k tomu motivačnému systému Level Up. A ďalej môžem to povedať, zapájajte sa do tohto systému, preto lebo naozaj okrem tých cien, ktoré každý z vás môže vyhrať, tam každý mesiac veľmi zaujímavá suma, ten tzv. Jackpot, o ktorý sa hrá a ja si myslím, že sa oplatí zabojovať o takýto, o nejakú takú sumu, nakoľko veľmi, veľmi zaujímavé peniaze z tohto košíčka, z tohto mesačného jackpotu boli vyplatené aj za mesiac jún. Čiže toľko to úvodom. Dnes nebudem hovoriť o tých následkoch a proste dôsledkoch. Každý z vás si musí zvážiť, čo je pre ňu najlepšie, ako sa postaviť k tej možnosti, o ktorej dnes budem hovoriť, o možnosti spolupráce s našou spoločnosťou. Môže to byť pre veľa ľudí riešením. Samozrejme, zase tí ďalší neuvidia v tom nejakú šancu. Je to podľa mňa normálne, ale predsa jednu vec by som chcel zdôrazniť a hovorím to za každým, hovorím to od prvého dňa, keď sme začali baviť na tému COVID-19 alebo na tému koronavírusu. Pripravte si zadné dvierka, čaká nás veľmi, veľmi horúca jeseň, čo sa týka premeny finančných systémov a ich dôsledkov. Takže možno práve dnes po prezentácii sa budete môcť rozhodnúť, že si trošičku buď privyrobíte, alebo proste zabezpečíte si svoju rodinu a pôjdete, alebo pripravíte si možnosť aj taký plán B, ktorý za každým zdôrazním, že je veľmi dôležitý, hlavne čase. Čiže predtým, ako prejdem k prezentácii, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 investor spoločnosti Skyway.
od júna 2017 na pozícii expert a člen vedenia Skyward Community. Viete, na prezentáciách pre nových ľudí stále hovorím, že ako sú dôležití tí ľudia, ako sa cenia tí ľudia, ktorí majú vízie, a v našom biznise tá vízia je veľmi dôležitá. Medzi takýchto ľudí, ktorí naozaj mali veľkú víziu do budúcna, čo sa týka aj dopravy, patril maliar Einem, ktorý sa narodil v cárskom Rusku a v roku 1914 namaloval sadu obrazov, ktorým dal názov, že Moskva o 200 rokov. A keď si trošičku pozriete tie obrazy, tak vidíte, že kreslí rôzne typy, rôzne spôsoby dopravy, a mňa na tomto obrázku zaujala táto kolejnicová estakáda, aké by to bola presná kópia tej našej. Si predstavte, pred skoro 200 rokmi, pred 100 rokmi, viac ako 100 rokmi, maliar sníval o technológii, ktorá bude na druhej úrovni. A takú istú tematiku zvolil pri ďalších svojich obrazoch. Na tomto obrázku môžete vidieť komplet nakreslenú, namalovanú technológiu na druhej úrovni. Dokonca tu je namalovaná nejaká dopravná nehoda, tu je nejaká električka s automobilmi, ale opäť na stožiari nejaká tá doprava na druhej úrovni. Na hľadiska tohto ja môžem maliara Einema tam hore upozorniť, že spoločnosti Skyway predbehli tú jeho víziu o 100 rokov. Nakoniec si to môžete prečítať aj v bielej knihe spoločnosti, zvanom White Paper, kde sú popísané projekty, ktoré sa idú robiť až do roku 2050, a je tam popísaná samozrejme aj Moskva. Aké projekty sa budú robiť v Moskve? Samozrejme, vízie sú jedna vec. Druhá vec, aká je tá realita, naša realita, lebo my žijeme v tejto našej realite. Tá realita je taká. Tento obrazok na ľavej strane je zo Spojených štátov, a tieto dva obrázky pod sebou či nad sebou, to sú reálne situácie odfotené v ázijských veľkomestách. Môžem potvrdiť aj jedno aj druhé. Bol som aj na americkom kontinente, veľa som v lani pred 2 rokmi cestoval do Ázie, že tá situácia sa dá kvalifikovať len jedným slovom, a to je katastrofa. Napriek tomu odborníci na dopravu hovoria, že do roku 2050 sa počet aut má zdvojnásobiť. Viete si to predstaviť? A samozrejme, do toho času nepríde niečo inovatívne a niečo úplne nové. Samozrejme, podobná situácia ako na cestách je aj v prístavoch. Ja som mal možnosť navštíviť niekoľkokrát prístav Hamburgu, respektíve prístav Montevideo v Uruguayi, v Južnej Amerike. No, tá situácia, tak ako hovoríme, že na cestách je situácia katastrofická aj tých prístav. Stále väčšia plocha je potrebná na uskladnenie kontajnerov. V Montevideu som videl kontajnery naukladané na seba do výšky 5-6 podschodových budov, ktoré čakali na odsun do vnútrozemia. Čiže naozaj v tej doprave, lebo aj tá lodná doprava, aj to je doprava, pre 21. storočie je veľmi dôležité, aby ten nejaký nový dopravný systém prišiel globálneho významu. Nielen nový typ auta, nielen nový typ technológie do auta, ale proste globálne vyriešiť aj nákladnú dopravu, aj osobnú dopravu, aj tú individuálnu a hromadnú dopravu. Samozrejme, že počasie tiež dáva do toho svoje. Ja som videl v niektorých arabských štátoch vybudované krásne cesty, krásny asfalt do toho času, kým neprišla púrštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Samozrejme, potom veľké zdroje využívané na odprtávanie kvanta piesku. Veľakrát sme svedkami katastrofa u nás, zrútení mostov, alebo naopak zase v zime, zimných kalami, ktoré veľmi vplývajú práve na plynulosť dopravy.
Novienka samozrejme pridáva aj človek sám, lebo my neničíme len samých seba, my ničíme celú prírodu, ničíme živočíchov, ničíme celú planétu Zem. Otázka je dokedy. Dokedy takto budeme môcť pokračovať v tých našich aktivitách. Samozrejme, že technológie idú dopredu a proste ľudstvo sa vyvíja. Obrovským krokom dopredu sú aj elektromobily. Aj napriek tomu, ja si myslím, že vedci už teraz hovoria, že tá negatívna uhlíková stopa v prírode pre elektromobily je o mnoho väčšia ako negatívna uhlíková stopa dieselových aut, dieselových motorov. Lebo viete, každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu a tam 91% sa všetka vyrába v elektrárni, ktoré spalujú uhlie, ropu, plyn. Samozrejme máme nukleárne alebo atomové elektrárne. Tam je zase problém veľakrát, alebo niekedy, chvála Bohu, s bezpečnosťou, s ukladaním nukleárneho odpadu a tak ďalej. Čiže ani tie elektromobily neriešia napríklad spotrebu surovín globálne. A to je tiež achillová päta. Ako som už hovoril, tých problémov, tie hlavné problémy dnešnej dopravy sú preťaženie dopravných sietí. S tým máme, kto z nás jazdí autami alebo aj mestskou dopravou, autobusmi máme každý deň skúsenosť. Nedostatočná bezpečnosť dopravy. Každý rok zomiera na cestách v dôsledku dopravných nehôd viac ako 1,5 milióna ľudí. To je celosvetovej štatistiky. 15 až 20 miliónov ľudí v dôsledku dopravných nehôd zostáva doživotne invalidmi. Ďalším veľkým problémom je znečisťovanie životného prostredia. Opäť sa odvolám na výskum vedcov, ktorí hovoria, že pokiaľ ľudstvo naozaj nezačne aktívne pôsobiť proti znečisťovaniu životného prostredia a necháme ten kolobeh vecí plynúť tak ako doteraz, tak o 10 rokov dospejeme do bodu, z ktorého už nebude návratu. Kde sa už nebude dať tá situácia napraviť. A toto bol taký prvý moment, ktorý ma oslovil a preto som sa pripojil k spoločnosti Skyway, lebo nechcem zanechať znečistenú prírodu, znečistené životné prostredie pre moje deti a pre mojich vnúkov. Samozrejme, tým štvrtým kardinálnym problémom je vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že každý rok vznikajú nové a zavádzajú sa nové technológie, tá spotreba surovín rok čo rok stúpa. Samozrejme, že ľudstvo si uvedomuje, hlavne odborníci v doprave si uvedomujú, že riešením pre budúcu dopravu by mohla byť umiestnenie dopravných systémov na druhú úroveň. Ale viete, ruka v rukáve chodí technológia s financiami. Za akú cenu? Tuto máte možnosť vidieť magneticko-levitujúci systém od Siemensu. Pozrite sa, aká konštrukcia je potrebná na vybudovanie takejto trate. 1 kilometer trate začína pri 70 miliónoch dolárov. 70 miliónov dolárov. Samozrejme, ohromné náklady sú aj prevádzkové náklady takéto dopravného systému. Čiže neviem si predstaviť, ktorá krajina by si dovolila celoplošne vybudovať takýto dopravný systém za tak veľa peňazí. Samozrejme, v Nemecku začali po vojne budovať už dopravné systémy tiež na druhej úrovni, len sa pozrite do Monštrum a už samozrejme ani jeden z nich do dnešných dní nefunguje. Čína je priekupníkom, ale hlavne priekopníkom budovania dopravných systémov na druhej úrovni. Čína stavia fantastické estakády, proste mostné sústavy, kde dokáže za jednu noc vymeniť asfalt, urobiť most, pokryť asfaltom a ráno autá jazdia. Ale tu tiež sa pozrite na to monštrum, proste koľko ocele je spotrebovaných a určite cez mesto takýto dopravný systém by nemohol byť postavený. Ani zubačky nám nevyriešia problémy v doprave v horských oblastiach. Ani lanovky. Samozrejme, že sem tam sa stavajú
lebo iného východiska nie. Lanovky hlavne sa využívajú, ako každý z nás vie, v lyžiarskych strediskách. Ja by som dnes chcel pohovoriť o novom, revolučnom, inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie spoločnosti Skyway, ktorá sa stavia nad zemou, ktorá má niekoľko unikátností. A pokiaľ sa vám zdá tento obrázok, že to je opäť nejaké také sci-fi alebo hudba ďalekej budúcnosti a vás chcem ubezpečiť, že táto dopravná technológia je už ocertifikovaná a je v prevádzke aj v Bielorusku, aj v Spojených arabských emirátoch. Budem o tom samozrejme hovoriť. Veľkou výhodou tohto systému je, že napríklad táto koľajnicová estakáda, to je zložitá koľajnicová estakáda, mimochodom, na ktorú v súčasnosti môžeme položiť alebo sprevádzkovať 4 na seba nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť nákladná doprava s rýchlosťou do 120 km za hodinu. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava s rýchlosťou 500 km za hodinu. Môže tam byť mestský dopravný systém alebo medzimestský dopravný systém, tie s rýchlosťou 150 km za hodinu, alebo taký turistický, výhľadkový, ľahký dopravný systém, tiež s rýchlosťou 150 km za hodinu. Všetky potrebné rozvody, internet, káble, rôzne zberače, všetko je zabudované v týchto koľajnicových systémoch, čiže nie je potrebné kopať kanále a proste zaberať veľkú časť územia pod týmito dopravnými systémami. Tam sa môže normálne sadiť, môžu sa pásť zvieratá, nezavadzia nikomu, nakoľko sa budujú tieto dopravné systémy vo výške 5, 10, 15 metrov vo výške, kde nezavadzajú samozrejme ničom. To sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku z Marinej Gorty, ja o tom ešte budem hovoriť trošku neskôr. Všetky dopravné systémy sú zavesené na strunových koľajniciach. Prečo hovoríme o strunových koľajniciach? Hovoríme preto o strunovej doprave, že v každom koľajnicovom systéme sú vnútri natiahnuté oceľové uhlíkové struny a od ich pnutia závisí nosnosť tej koľajnice. Tu máte možnosť vidieť taký ľahký koľajnicový systém previsový s našim dopravným systémom Unibike, to je Unibike pre dve osoby. A keď sa pozriete bližšie na tie koľajnice, oni nie sú hrubšie ako tento môj mobil. A ešte vnútri sú natiahnuté tie oceľové struny a ešte vnútra je vyplnené takou antikoróznou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá má aj za úlohu tlmiť hluk. V dolnom obrázku vidíte tú zložitejšiu estakádu s mestským dopravným systémom pre náš unibus, 14-miestný unibus. Samozrejme, v týchto koľajniciach je už natiahnutý internet, všetky zberače, ako som hovoril, káble a tak ďalej, čiže nie je potrebné kopať. A to je dôkaz toho, že keď zvýšime pnutie tých strún vnútri tých koľajníc, tak môžeme na tú istú koľajnicu zavesiť ťažší dopravný systém, toto je práve 14-miestný unibus, tiež je to reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. A tu vám predstavujem náš skvost, náš klenot, dopravný systém Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu. Tento Uniliot je 6-miestný, koncom tohto roka, ale budúci rok začneme výstavbu tohto rýchleho dopravného systému v Abu Dhabi v Spojených arabských emirátoch. Toto sú rôzne dopravné systémy, tento najľahší dopravný systém Univin, práve využiteľný v horských oblastiach. Nech vás to nemýli, toto je tiež koľajnica, to nie je lama. To sú niektoré dopravné systémy z tej rady nákladných dopravných systémov. Ďalej, toto môžete vidieť kombináciu dvoch na sebe nezávislých dopravných systémov, ten mestský dopravný systém Unibus a vysokorýchlostný dopravný systém Uniliot. Tiež reálny obrázok počas certifikačného procesu v Marinej Gorke v našom ekotechnoparku. Porovnanie, skúste tak pre seba porovnať, napríklad investičné náklady na vybudovanie
takéhoto ľahkého dopravného, medzimestského dopravného systému a vybudovanie takéhoto obrovského mostu. Ten most je tiež tu nový, alebo lanový, lebo je zavesený na týchto lanách. A samozrejme, my tieto laná máme zabudované v poľajniciach, ako som už hovoril. Každá jedna kabína je nezávislá, to znamená, má vlastný pohon. Tie kabíny, to sú dopravné androidy, komunikujú medzi sebou. A dokonca v tomto prípade ani tieto podporné systémy by tu nemuseli byť postavené, lebo tieto polovysuté poľajnicové systémy môžeme budovať so vzdialenosťou tých podporných systémov až 600 metrov. Čiže na 600 metrovú vzdialenosť. Už keď hovoríme, toto je samozrejme fotomontáž, toto nie je reálna fotografia. Máme takúto nereálnu alebo fotomontáž z Bratislavy, toto je starý bratislavský most, ako máte možnosť vidieť. Tuto je to zblízka. Ako ľahko by sme mohli spojiť niekoľko ulíc, ktoré ústia zo strany Bratislavy s opačnou stranou Petržálky bez podporného systému Dunaji, nakoľko pri tomto moste Dunaj široký okolo 300 metrov, že my kľudne s jedným podporným systémom, s jednou konštrukciou na bratislavskej strane, druhá konštrukcia by bola na strane Petržálky, môžeme zostrojiť takýto náš dopravný systém. Tu máte z iného pohľadu dokonca dva takéto systémy. Momentálne staviame v Šarži takúto kontajnerovú dopravu, ja o tom ešte budem hovoriť. Toto je tiež fotomontáž len pre ilustráciu, ako môže byť skombinovaná preprava ťažkých morských kontajnerov, to sú 40-stopové kontajnery, a napríklad medzimestský dopravný systém. Vidíte, že nad touto cestou nezavadzia to samozrejme autám a zvyšuje to veľkú plynulosť. Tuto je doprava sypkých materiálov priamo z nákladných morských lodí. Poďme sa pozrieť na spotrebu tohto dopravného systému, lebo základným predpokladom a základnou požiadavkou pre dopravné systémy v 21. storočí je nízka spotreba. Ak sa poďme pozrieť na 14-miestny unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotreba je 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. A tento náš kvost, náš Univiot 6-miestny, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. To znamená, na týchto 6 ľudí je celých 6 litrov na 100 km pri rýchlosti 500 km za hodinu. Skúste porovnať lietadlo, koľko by na tú vzdialenosť spotrebovalo. Samozrejme, tie požiadavky sa stále sprísňujú a tu sme vám pripravili takú tabuľku, prehľadnú tabuľku o najhlavnejších parametroch, ktoré sú porovnateľné s inými konvenčnými dopravami dnešnej doby, napríklad s železničnou dopravou, s jednokolajkou, s leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúci systém, lodná doprava alebo proste lanovky. Naša technológia je vyobrazená stále zeleným. A sa pozrieme na investičné náklady. Pozrite sa, v porovnaní s ďalšími konvenčnými dopravnými systémami je najnižšia v prípade našej technológie. Prevádzkové náklady je podobne. Spotreba energii takisto najnižšia. Kapacita. V porovnaní s moskovským metrom, ktoré sa považuje jedno z najväčších vo svete, moskovské metro má hodinovú kapacitu prepravy cestujúcich, okolo 40 tisíc cestujúcich. Dopravný systém spoločnosti spájne viac ako 50 tisíc klientov za jednu hodinu. Očisťovanie životného prostredia, veľmi dôležitý parameter pre budúcu dopravu, aby bol čím najnižší. Nehotovosť.
To sú všetko dôležité parametre, ktoré, ako vidíte, najlepšie spĺňa dopravný systém spoločnosti Skyway. Poďme sa vrátiť tým problémom, o ktorých sme hovorili v úvode, vyťaženie dopravných ciest. Ako som už hovoril, nakoľko naše dopravné systémy sú stavané na druhej úrovni a tie jednotlivé naše kabinky sa automaticky kontrolujú, čiže nemôže prísť k preťaženiu dopravných ciest. Nedostatočná bezpečnosť. V dopravných systémoch spoločnosti Skyway sa používajú najmodernejšie zabezpečovacie bezpečnostné systémy. Sú to rôzne kamery, rôzne snímače, ultrafialové rúče, rôzne čipy, na sledovanie lietadiel, na sledovanie dronov, na sledovanie okolia dopravných systémov, skenovanie tvári, dokonca už meranie teploty cestujúcich a tak ďalej. Čiže naozaj spoločnosť Skyway investuje veľmi veľa do najmodernejšej výbavy ohľadne bezpečnosti dopravných systémov. Očisťovanie životného prostredia, videli ste spotrebu, tieto dopravné systémy sú poháňané vo väčšine prípadoch elektrickou energiou, čiže je to čistá energia. A za každým hovorím o green technology, o zelenej technológii. Vysoká energetická spotreba, sami ste videli tú spotrebu dopravných systémov strunovej dopravy a podobné spotreby sú aj pri iných typoch druhov tejto dopravy. To je autorom strunovej dopravy. Autorom je Anatolij Eduardovič Urický, je to ruský vedec, člen Akadémie ruských vied, člen organizácie ruských kozmonautov. Pán Unický viac ako 40 rokov svojho života venoval vývoju, certifikácii, implementácii tohto strunového dopravného systému. Svoje prvé nákresy a prvýkrát, keď sa začal s tou dopravou zaoberať, bol rok 1978. On sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravej infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej dopravy a automobilovej dopravy. Samozrejme, že my tú našu technológiu predstavujeme už niekoľko rokov v odbornej verejnosti. Prvýkrát sa spoločnosť Skyway so svojou strunovou dopravou zúčastnila výstavy Inotrans v Berlíne v roku 2016. To je reálny obrázok z tej výstavy. Vidíte, koľko ľudí stojí pred našim stánkom. A o dva roky sme prišli do Berlína opäť na výstavu Inotrans v roku 2018, kde sme predstavili náš špičkový dopravný systém Unilio. A samozrejme, spoločnosť sa zúčastnila viacerých veľmi významných medzinárodných dopravných výstav po celom svete, napríklad v Indonézii, v Jakarte, v Dili, v Indii, v Moskve, v Rusku, v Dubaji, v Spojených arabských emirátoch a ďalších mestách po celom svete. Všetky činnosti spoločnosti sú certifikované. Spoločnosť má sídlo v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska, a samozrejme, ako v modernej spoločnosti prebiehajú interné aj externé audity u spoločnosti. Certifikačnou spoločnosťou je TÜV Thüringen. Čiže môžete si pozrieť na internete, proste, že je to naozaj renomovaná certifikačná spoločnosť. Takisto v Minsku máme vybudované vlastné kancelárske priestory, aj vlastný výrobný závod, kde pracuje viac ako 1000 špičkových odborníkov, či už konštruktérov, dizajnérov, vynálezcov, IT manažerov, proste rôzne iné profesie. A momentálne výrobný závod vyrába dopravné systémy pre uspokojenie prvých objednávok pre našich zákazníkov. Viete, že v Bielorusku neboli zavedené žiadne karantény, čiže tam život pokračoval normálne aj počas koronavírusovej pandémie. Vo výrobnom závode sa vyrábalo, v kanceláriách sa pracovalo, čiže všetko by malo byť v najlepšom poriadku. No a už sme sa dostali k nášmu technoparku. Je vybudovaný na rozlohe 37 hektárov v Marinej Gorke.
Je to dedinka vzdialená asi 50 km od Minska. Máme postavených 5 dopravných systémov, ktoré sú aj ocertifikované. Tento ekotechnopark slúži ako certifikačno-technologicko-dopravné centrum. Je to ako zrkadlo spoločnosti Skyway, ktoré navštívilo počas posledných troch rokov veľa štátnych delegácií, ministerstiev, rôznych dôležitých osobností navštívili tento náš ekotechnopark. Mimochodom v Lani aj Steve Segal, ktorý je veľký podporovateľ projektu strunovej dopravy. Druhé naše centrum máme v Spojených arabských emirátoch v Šarži, kde momentálne dokončujeme prvý a jediný drevený ekodom v Spojených arabských emirátoch. Ako som už naznačoval, momentálne prebiehajú dve výstavby. Výstavba 2,5-kilometrového dopravného systému pre morské kontajnery a 2,5-kilometrový úsek pre veľkokapacitnú mestskú dopravu s kapacitou jedného minibusu 25 osôb. My sme v októbri v Lani dokončili prvú etapu výstavby, toto sú reálne fotografie certifikačného procesu našho štvormiestneho unibajku. Je to unibajk pre vedení VIP pre šejkov z Emirátov. Ja som mal tu možnosť sedieť v tomto unibajku, ešte keď bol v závode v Minsku, mal komfort väčší ako v business klase lietadle, dvojzónová klimatizácia, veľkoplošné obrazovky vnútri, popršívané kože, chladnička a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže naozaj veľký komfort. Od októbra, od minulého roku prebieha certifikačný proces tohto našho unibajku. Spoločnosť Skyway sa môže hrdiť tým, že bola vybraná medzi 15 spoločností, ktoré sa idú rozvíjať v Dubaji, v Spojených arabských emirátoch, a s úlohou spoločnosti Skyway je postaviť 15-kilometrovú trasu priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Poďme sa ešte pozrieť a zopakovať si tie výhody nášho tohto dopravného systému, že je to inovatívny dopravný systém, ktorý sa buduje nad zemou s vysokou rýchlosťou, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný do súčasných dopravných systémov. A čo je veľmi, veľmi dôležité, je tento dopravný systém je priateľský životnému prostrediu. História spoločnosti, ako som už hovoril, siaha do roku 1978, keď začala práca na dizajne technológie. Postupne samozrejme sa ten dizajn vylepšoval, robili sa rôzne skúšky v rôznych centrách po celom Rusku, v aerodynamických tuneloch a tak ďalej. Až došlo na to, že v roku 2014 sa začalo projektovanie technológie, v 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku, ktorá trvá samozrejme až dodnes, ktorú sa doplňali jednotlivé dopravné systémy. Takisto aj teraz v ekotechnoparku Marinej Gorke, takisto ako v Šarži sa stavia kontajnerová doprava pre morské kontajnery, 2,5-kilometrová trasa a pre veľkokapacitnú osobnú dopravu. V 2016 roku začala výstavba prvého dopravného systému ekotechnoparku, bol to dvojmestný unibike. No a tým pádom sa zahájil aj certifikačný proces. A tento rok 2020 je rokom veľmi výnimočným, nakoľko spoločnosť Skyway uvedie tento dopravný systém na celosvetový dopravný trh. Ako sa financuje projekt? Projekt sa financuje od apríla roku 2014, kde sa začala startupová fáza spoločnosti, ktorá bola rozdelená do 15 etáp. Samozrejme, každá etapa s osobitnými požiadavkami, to znamená, čo je potrebné robiť počas tej ktorej etapy, koľko financií má prísť do spoločnosti. A keď sa splnili všetky tie podpísané podmienky, tak sa išlo na ďalšiu etapu, na ďalšiu,
až sme dodnes prišli na to predposledné 14. etapy, ako celkovo tých etap je 15. Samozrejme, že každá etapa má svoje špecifika a aby sa umožnilo bezpečné investovanie do projektu, respektíve bezpečné kreditovanie projektu, a v každej etape tí kreditori, investori získavajú alebo získávali a získávajú opcie na budúce obchodovateľné akcie, spoločnosti alebo startupové podiely s určitými diskontami, s určitými zľavami. Čo to znamená? To znamená, že tie zľavy sa postupne menia, ten diskont sa postupne mení, nakoľko v začiatku, keď bola myšlienka, keď nemali sme ekotechnopark, neboli sme na žiadnych výstavách, nebola technológia hotová, firma nemala kancelár, nemala výrobný závod, tie riziká boli veľmi vysoké. Čiže aby sa to financovanie spustilo, tak aj tie diskonty, alebo ten diskont, tá zľava musela byť veľmi veľká. Každá jedna akcia spoločnosti, alebo teraz hovoríme o opciách, má nominálnu hodnotu 1 dolar. Od tejto hodnoty sa odvíja diskont. Čiže v tých prvotných začiatkoch roku 2014 ten diskont bol aj 1:1500. To znamená, vtedajšia hodnota jedného podielu alebo jednej opcie bolo 0,00066 dolára. Ako sa spoločnosť rozrastala, vyvíjala a samozrejme prišlo k vnútornému zhodnocovaniu týchto opcií, momentálne taký priemerný diskont, priemerná zľava 1:40. Čiže je to nejakých takých 40-násobné zhodnocovanie vnútorných podielov spoločnosti. Samozrejme, že to prispievanie alebo to kreditovanie projektu sa deje cez konvertibilnú zmluvu, ktorá zaručuje každému jednému prispievateľovi alebo každému jednému investorovi, keď tak chcete, že jeho opcie budú vymenené na obchodovateľné akcie na burze v pomere 1:1. Očakávame samozrejme, že to IPO spoločnosť urobí initial public offering, čiže spoločnosť so svojimi akciami pôjde na burzu. Samozrejme, tých možností je veľa. Máme veľa investičných balíkov, či už jednorázové alebo na splátku. Vy si môžete vybrať dvojmesačnú splátku, 5-mesačnú, 6-mesačnú, 10-mesačnú, 12-mesačnú splátku. Nemusíte jednou sumou prispieť na túto technológiu. A práve teraz, počas koronavírusu, spoločnosť vyšla s veľkou iniciatívou ponúknuť svojim aj terajším spolupracovníkom, aj budúcim spolupracovníkom také výhody, aké boli pred 2 rokmi. Keď ten diskont bol o mnoho vyšší, ako je momentálne priemerný diskont tej predposlednej 14. etapy. Čiže ja len tak prebehnem tieto možnosti, nebudem o nich sa nejako rozširovať. To vidíte, tie diskonty, aké sú reálne v tej 14. etape. Tých možností je samozrejme aj na splátky veľmi veľa, od 50 dolárov mesačne, 5000 dolárov. No a momentálne máme ponuku Step Up 2021. Ako som hovoril, je to možnosť dostať sa k opciám spoločnosti za tých istých podmienok ako pred 2 rokmi, kde momentálne je diskont 1:50 alebo 1:90. Čo to znamená? Že vy si môžete zvoliť buď jednorázovú platbu a ten balík má hodnotu 1200 dolárov a na základe konvertibilnej zmluvy dostávate 108 tisíc opcií na budúce akcie. Alebo si tú splátku tých 1200 dolárov môžete rozvrhnúť na 12 mesiacov, čiže 100 dolárov každý mesiac. Keď zaplatíte poslednú splátku, tak ten diskont 1:90 sa vám zachová. Je to tzv.
priebežný diskont alebo taký diskont, že každou splátkou sa vám hodnota toho diskontu zvyšuje, taký progresívny diskont. Zaplatením poslednej splátky máte buď ten diskont 1,50, keď splácate 50 dolárov, a keď splácate 100 dolárov, tak ten diskont máte 90. Aké sú vaše možnosti? Vy si môžete zvoliť, či budete majiteľmi tých obcí, alebo držiteľmi tých obcí. Aký je rozdiel medzi tými dvomi pojmami? Vy za vašu podporu projektu, čiže de facto dávate spoločnosti pôžičku, dostávate opcie na budúce akcie spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete tieto opcie si nechať, tým pádom sa stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding a ste zapísaní v registri akcionárov a ste spoluvlastníkom technológie. Kúsok technológie podľa výšky vašeho príspevku. Alebo tá druhá možnosť, vy si poviete, že a ja neverím burzám, nechcem znášať rizika na burze, ja si chcem len upovať hodnotu svojich peňazí, teraz požičiam spoločnosti určitú čiastku, v tomto prípade, ako sme hovorili, 1200 dolárov, ale ako som hovoril, môže to byť aj iná čiastka. A po troch rokoch si budem nárokovať, alebo si vypýtam tú svoju požičku späť s nejakým úrokom. Čiže to je presne to, že vy dostávate garanciu, že po troch rokoch budete mať možnosť vrátenia vkladu s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže vy nestratíte na hodnote vašho vkladu. Čiže sa rozhodnete čakať, stávate sa veriteľom, ktorý na základe zmluvy má záruku od spoločnosti, že po troch rokoch si môžete požiadať o spätné vyplatenie vašej požičky, ako som už hovoril, s maximálne 4% ročným úrokom. Jednu vetu k týmto gigantom, s týmto spoločnosťam, či to je Alibaba, Boeing, Microsoft, Google, Apple, Walmart, všetky tieto spoločnosti vznikli zo startupu. Otázka je, kto z nás mal v nich svoje akcie, alebo kto mal možnosť zainvestovať do týchto spoločností v čase, keď boli startupy. Ešte jedna spoločnosť, ktorá je mi zaujímavá, Facebook. Zuckerberg mal startupovú fázu 7 rokov. Pripravoval spoločnosť Facebook na IPO, na Initial Public Offering, čiže na prechod na burzu 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. Ale na rozdiel od spoločnosti Skyway, tento startup bol uzavretý, čiže nebola možnosť investície do, pravda je, do podielov spoločnosti Facebook. My dávame tú možnosť každému. Vy sme otvorená spoločnosť, môžete si tú vašu možnosť samozrejme využiť. Momentálne akcie Facebooku sú na nejak hodnote 170 dolárov. Predstavte si, keby akcie po niekoľkých rokov našej spoločnosti boli na hodnote 170 dolárov. Aj keď máme samozrejme nejaké vízie aj z tohto hľadiska, nejaké predpoklady, samozrejme všetko závisí, koľko projektov sa bude budovať a aký záujem bude o túto našu technológiu. Momentálne môžem jedno uistenie dať, že momentálne ten záujem je obrovský. Čo vám ponúka spoločnosť Skyward Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín, 7 dní, týždň. Do projektu doteraz investovalo viac ako pol milióna klientov, viac ako pol milióna investorov z viac ako 200 krajín sveta. Samozrejme, že je to aj vaša možnosť, vaša šanca, nakoľko takéto podmienky, ktoré sú teraz, už v budúcnosti nebudú. A platia do 30. novembra. Pardon, do 30. augusta. Ten diskont 1:90, respektíve 1:50, platí do 30. augusta. Čiže využite práve toto prázdninové obdobie, keď je veľa ľudí doma, dovolenku na Slovensku, dovolenku doma, aby ste ich oslovili s touto naozaj lukratívnou ponukou. Rozpočívajú výhody vaše.
Máte podiel vo svetovej korporácii, ktorá veľmi rýchlo rastie a máte možnosť sa deliť o jej zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Každý rokom sa bude deliť minimálne 20% z zisku spoločnosti investorom, ktorí prispeli na výstavbu technológie. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, napríklad aj pred tým, ako sa pôjde na IPO, ako sa pôjde na burzu. Dá nejakú výhodnú ponuku, totiž to v októbri v roku 2018 už prvých 5000 klientov malo tú možnosť odpredať svoje opcie so ziskom 10 násobku tohoto, čo do toho investovať. Dedičnosť. Akcie sú váš majetok. Čiže keď spoločnosť vyjde na burzu, akcie to budú váš majetok, môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá, ale ako dedičstvo. Čiže je to zábezpeka do budúcnosti, to je cenný papier. Aktuálna ponuka akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Ja som hovoril, že 90 násobne teraz nižšia tá aktuálna hodnota, ako je nominálna hodnota 1 dolár. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Alebo ako som hovoril tu, ohľadne dividend, si môžete počítať každý rok na dividend. Toto je ponuka pre ľudí, ktorí hľadajú možnosti, ako si privyrobiť, ako zvýšiť rodinný rozpočet. Ja viem, že veľa ľudí momentálne problém so zabezpečením rodiny. A je to samozrejme možnosť aj pre ľudí, ktorí rozmýšľajú, kde zainvestovať. Kde je tá najlepšia možnosť urobiť zabezpečenú investíciu. Tú investíciu máte zabezpečenú. Takže ja vám prajem dobré rozhodnutie. Jeden odkaz alebo jedna rada, tí, ktorí ste dnes tu prvýkrát, tak hneď po tomto webinári sa spojte s ľuďmi, ktorí vás pozvali na dnešný webinár. Zriaďte si spoločne s nimi internetový váš osobný kabinet, kde máte všetky informácie o spoločnosti, o technológii, o partnerskom programe, o možnostiach, o histórii spoločnosti, aby ste sa kvalifikovane vedeli rozhodnúť, akým spôsobom chcete podporiť tento projekt. To je z mojej strany na dnes všetko. Vidíme sa vo štvrtok. Ešte vám prajem dnes príjemný zvyšok dnešného večera. Ako som slúbil, vidíme sa vo štvrtok o 20. hodine. Prajem vám všetko dobré. Do budúcnosti.